Keď sa dieťa začne pýtať na svet... A bude to chalá alebo baba? Neviem, chcela som si nechať prekvapiť. Super, sme mohli ušetriť polku času. Mali by mu všetci rodičia... Dobre, keď to bude baba, bude sa volať skrátka Barbara. Prečo? Vybrať to správne meno. You can't stop, make your body moving. You can't stop, baby, you gotta know. Svet podľa Evelyn. V stredu po Československu má talent na Jojke.